Vidíš ho, bratku? To je anglický snehuliak. Aj on, aj Devzak ťa pozýva na jednu žúrku do Levíc, do podzemných garáží 23. marca. A okrem mojej maličkosti, že Devzak, tam vystúpi aj kapela Rido, aj nejaký negatív a kopec iných videó. 23. marec, možno o 9, možno skôr, podzemné garáže Levice.